aby som mohol vyriť patričné nápisy. Ste génius. Milá moja, vedel som, že to oceníte. Nech príde prvý. Čo si želá môj panovník a otec? Syn môj, ako vieš, vznikli pochybnosti o pravosti tvojho nároku na trón. V jednej z týchto skriniek je dôkaz tvojho pravého pôvodu. Vyber si medzi šťastím a bohatstvom, cťou a slávou. Otec, čo môže byť viac než šťastie byť tvojim synom? A čo vzácnejšie ako bohatstvo tvojej milosti? Volím šťastie a bohatstvo. V posledných dňoch som sa poučil, aké je šťastie neisté a bohatstvo krátkodobé. Jediné, čo si človek môže uchovať, je česť. A iba z tej plynie zaslúžená sláva. Ak aj prídem o korunu a trón, som rozhodnutý pre česť a slávu. Voda z posvetnej studne v Mekke. Alláh Akbar, Alláh Akbar.